topánky, najdôležitejšia súčasť môjho šatníka. Mám ich doma veľmi veľa, rôznych, na rôznych výškach, rôznych materiálov, ale myslím, že to má každá baba, každá žena. Má samozrejme tieto, ktoré chcem ukázať, čierna lodička. Čierne lodičky sú must have a mňa stále ešte tak akože iritujú tie platformy, lebo podľa mňa sú veľmi limitujúce. Platformy nie sú vždy v móde, nehodia sa do každého outfitu. A sú skôr také letné. A sú, presne, a keď už tak sú letné. Takže, alebo... Alebo ešte tam vieš také tie obalené alebo korkové, že ten letný materiál aj v spojitosti. Alebo aj platformy, vieš, lebo akože niektoré ženy to používajú na to, aby boli vyššie, tak keď to máš pod dlhými šatami, tak to nie je vidno. Tak je to v poriadku. Ale proste nie nad jednoduché špicaté čierne lodičky bez platformy. Zlaté sandálky, neodmysliteľná súčasť môjho šatníka. Naopak, tieto zlaté sú podľa mňa úplne že univerzálnym žolíkom, ktorý sa hodí do množstva outfitov a množstva štýlov. Ale úplne perfektné k jeansom, rovnako ako k nejakým spoločenským šatám. Takže toto je napríklad veľmi dobrá voľba z pohľadu jednoduchého stylingu.